Ľudský život je veľkým priestorom, ktorý človek môže naplniť buď tým dobrým, alebo zlým. My slávime začiatok veľkého Božieho príbehu, ako Boh Márii začína konať svoje veľké dielo. Od samého počatia Mária, ktorá je určená pre Boha, a naozaj ten priestor vyplňa Bohu. Dielo, ktoré koná Duch Svätý. Častokrát, keď sme pravdiví a pozeráme na svoj vlastný život, naša túžba a nasmerovanie je tiež smerom k Bohu, ale mnohokrát sa nám zdá lákavá ponuka aj toho, ktorý sa nazýva diablom či zlým. A mnohokrát sa nám zdá, prečo nevyužiť jedno aj druhé. Veď patríme Bohu, aj chodívame do kostola, pomodlíme sa, ale na druhej strane mnohokrát aj tá diablová ponuka je dosť lákavá, zaujímavá. Zdá sa nám, že by sme si mohli zobrať aj z toho, čo nám ponúka zlý. Ale či môžeme slúžiť dvom pánom? Či môžeme stať na jednej a na druhej strane? Písmo to hovorí veľmi jasne, nemôžete slúžiť aj Bohu, aj mamone. Buď jedno budete milovať a druhé nenávidieť, alebo človek si jednoducho musí vybrať vo svojom živote. A tak aj sami si uvedujeme, že každý z nás akoby mal na jednom ramene Ducha Svätého, ktorý nám dáva svoju víziu, pohľad na Boha, cesta k Bohu, a na druhej strane diabla či zlého ducha, ktorý nám tiež dáva svoje alternatívy, svoje ponuky, mnohokrát tak nejako lákavo zaobalené pozvaním, aby sme sa odklonili od Boha. A Boh nás stvoril pre seba, aby sme boli slobodní, ale mnohokrát vnímame, ako práve hriech nás spútava a zväzuje. Skade vlastne máme hriech v našom živote, kde sa vlastne nabral? Opäť, keď počúvame aj dnes ten príbeh stvorenia, príbeh toho, ako Boh stvoril človeka, prírodu, ako človeku dáva rozum a slobodnú vôľu sa rozhodnúť, vnímame tiež, ako tam, kde si na začiatku, prišlo tie zlyhanie, kedy človek povedal, že ja Boha až tak nepotrebujem. Uveril radšej diablovi, prijal tu jeho ponuku do svojho vnútra, do svojho života. A tiež vnímame veľkosť Boha, ktorý sa ani v danej chvíli človeka nezrieka. Práve naopak, robí všetko preto, aby človeka získal. Už tu na začiatku pri to veľkom zlyhaní dáva človeku prísľub Mesiáša, prísľub nádeje, že človek predsa nie je odsúdený na smrť, ale ponúka mu život. Hovorí sa, že múdry človek sa poučí zo svojich vlastných chýb, ale aj z tých chýb, ktoré konajú iní ľudia. A keď by sme boli aj my dosť múdri aj v našom vlastnom živote a vedeli sa poučiť aj zo skutočnosti hriechu, ktorá je tak aktuálna vždy a stále, aj v dnešnej dobe. A takto môžeme vnímať na základe toho, čo nám Boh ponúka a dáva, a tiež to, čo nám každý hriech odoberá. Boh dáva človeku slobodu, aby mohol byť slobodný vždy a stále, pred rozhodnutím, ale aj po ňom. A hriech nám ju stále odoberá. Človek si možno povie, veď trošku pohreším a potom znovu sa vrátim k Bohu. Veď ja začínam hrešiť, ja s tým aj skončím, kedykoľvek budem chcieť. Ale či je to naozaj tak? Človek, keď vstúpi na úroveň hriechu, vtedy by začali platiť akoby iné pravidlá. Ako keď človek vystúpi do vesmíru, zrazu prestáva pôsobiť zemská príťažlivosť, začína lietať. Už to nie je to, na čo je zvyknutý. Tak aj prostredie hriechu nás nejako viacej zväzuje, spútava. A človek už začína akosi ináč konať, uvažovať, ináč zmýšľať vo svojom živote. A tak možno sú to niekedy len malé veci, možno kde si v detstve, mladosti, a neskôr človek zistí, že ho to zväzuje, spútava.
a odoberá mu to slobodu, ktorú mu Boh vložil do svojho srdca, do uvažovania. Boh dáva človeku dôstojnosť, celú tú krásu prírody, krásu stvorenia Boh stvoril pre človeka. Dáva mu to najkrajšie miesto v raji a vidíme, že keď človek zhreší, tak ide až tam, kde si do kríkov. Hádam aj to najškarejšie miesto, ktoré mohlo byť a práve tu vidí svoje miesto. A tak mnohokrát aj v našom živote nám diabol ponúka svoje alternatívy a hovorí, máš 10 prikázaní, prečo by si ich mal zachovávať úplne všetky? Veď si môžeš vybrať, ktoré sa ti páčia a tie ďalšie dve alebo tri predsa nemusí zachovávať. Alebo dnes je iná doba, dnes sa situácia zmenila, prečo by si mal úplne počúvať Boží hlas? Veď si môžeš vybrať aj iné hlasy, alternatívy vo svojom živote. A keď človek padne a zhreší, vtedy mu diabol začína cez také falošné výčitky svedomia hovoriť, ty si kresťan, znovu si padol, znovu si zlyhal. Si tam, kde si bol na začiatku, ty už nemáš miesto ani pri Bohu. Vyber si, kde vlastne chceš byť. A tak nás diabol stále akoby tak točil, možno namotával, zväzoval, spútaval tým, čo nám dáva. Boh dáva človeku radosť, aby z toho, čo má, kým je, tam, kde sa nachádza, vedel sa aj tešiť, radovať. A diabol naopak nám túto radosť odoberá. Možno navonok sa všetko môže zdať v poriadku, akoby na mieste človek sa aj zasmeje, je v spoločnosti, je s ostatnými. Ale tam, kde si vo svojom vnútri cíti, že tu niečo nehrá. Možno večer, keď ide spať, keď zaspáva, alebo ráno, keď stáva, cíti, že tu mu chýba niečo podstatné v jeho vnútri. Ako by sa už nevedel tešiť, radovať, nič ho nebaví. A tak Boh ponúka svoju víziu pre každého človeka, svoj plán a robí všetko preto, aby človek dokázal spoznať túto vôľu a ísť za ňou vo svojom živote. A čo robí diabol? On nedokáže nikdy nič nové vymyslieť, nie je kreatívny, tá vlastnosť patrí iba Bohu. A tak sa snaží narušiť tento plán a zviesť človeka z cesty, ktorú Boh ukazuje. Už aj to slovo seduce po anglicky znamená zviesť. Častokrát to aj my používame, zviesť niekoho na hriech. A to znamená zviesť tej priamej Božej cesty, ktorá vedie k Otcovi. A tak diabol skúša, čo na človeka môže platiť. Možno nenávisť, neodpustenie, žiarlivosť, sebectvo, egoizmus, pýcha, nečistota, láska ku peniazom. Diabol skúša, čo by tak práve na nás mohlo pasovať, kde sa najviac necháme zlákať. A tak nás skúša pritiahnuť k sebe, odviesť od Božej cesty, od Božieho plánu. A čo vlastne môžeme urobiť my v tomto zápase, ktorý sa zdá jednať naše sily, na naše uvažovanie, lebo diabol je stále pred nami. Je šikovnejší, múdrejší, inteligentnejší a predovšetkým je otcom každého klamstva. On oklamal prvých rodičov, klame celé stáročia a oklame aj nás. Chceme si uvedomiť, že my diabla nezmeníme. Ak začneme s ním vyjednávať, zjednávať, nejako sa dohadovať, on oklamal kedysi tých pred nami a oklame aj nás. A tak, čo môžeme spraviť, je zostať blízko Boha. Zostať na Božom území. Zostať na území toho, ktorý zvíťazil aj nad hriechom, aj nad smrťou. Byť blízko Krista. Ako keď vypukne nejaká vojna či konflikt v krajine, ktorá nepatrí nám, kde si v cudzine, to, čo môžeme urobiť najlepšie, je ísť na vlastné veľvyslanectvo, ambasádu, lebo práve tu sme medzi svojimi. Tu sme chránení. To miesto patrí nám. A tak aj v tom zápase s hriechom potrebujeme byť v blízkosti toho, ktorý je mocnejší
a víťaz nad každým zlom, aj nad zlým, nad hriechom. Mladší syn, ktorý si v podobenstve povedal, zoberiem si všetko, čo mi patrí a pôjdem sám za svojim šťastím, ukážem, že dá sa to zariadiť v živote ináč, lepším spôsobom, ako to bolo v dome môjho otca. Ale vieme, ako dopadol, ako všetko premrhal, všetko stratil a pásol svine, nemal ani čo jesť. A tak nám Boh na tejto ceste otcovi mnohokrát ponúka aj jasné upozornenia, jasné znaky, ktoré nás vedú k Bohu. Nedajú nám nejako zbočiť, pokiaľ sa ich držíme. Tie pravidlá, prikázania, ktoré tu platili celé stáročia, platia aj dnes. Na tom sa nič nezmenilo. A tak nám Boh ponúka jasnú výzvu. Ja som Pán Boh tvoj. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Každý človek potrebuje Boha vo svojom živote. Ale pokiaľ to nie je ten jediný a pravý Boh, tak komu potom človek slúži? Je to možno svoja šikovnosť, možno túžba po peniazoch, pomoci, možno kontakty, známosti, mnohokrát postoj človeka, ktorý si povie, ja si vystačím sám. A to všetko je modla. A mať modlu v živote je hriechom. Nevezmeš Božie meno nadarmo. Boh sa nám dáva spoznávať. Boh je ten, ktorý prichádza a ponúka nám svoje meno. Práve v tomto mene začíname každú modlitbu, každý rozhovor s Bohom. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. To sú mená, ktoré sú pre nás posvetné. A človek potrebuje mať aj tú určitú bázeň, úctu pred tým, čo je Božie. A tak každé preklínanie, nadávanie, či možno v hneve, či len niekedy tak zo zvyku, hovoriť sväté Božie veci a mená sú hriechom. Spomen si, aby si deň sviatočný svetil. Je dobré, že človek vie a chce pracovať, že si vie zadovážiť, zabezpečiť ten život okolo seba. Ale Boh nám hovorí, že človek nie je len tvor pracujúci, ale tiež človek, ktorý patrí Bohu. Tvor, ktorý je určený pre Boha. Ten priestor, ktorý je v každom jednom z nás, má byť otvorený pre Božie veci. A k tomu nám slúži nedeľa, deň Pána, kedy sa nejako chceme zastaviť, nejako tak vydýchnuť a vnímať, že Boh nám dáva predsa aj seba, dáva nám našich blízkych, rodinu. A tak chceme prežívať nedeľu ako deň oslavy Pána. A to všetko, čo ju nejako ničí, narúša, mnohokrát, ako by človek sa chcel uzatvoriť iba do seba, dajte mi všetci pokoj, dokonca aj ty, Bože, je postojom hriechu. Cti svojho otca i svoju mamu. Boh nám dáva práve cez rodičov ten najväčší dar, náš vlastný život. Práve tu sa učíme životu, tu nás Boh vychováva aj cez našich rodičov. Tu si získavame úctu voči autorite a pokiaľ sa ju naučíme práve tu vnímať, rešpektovať, poslúchať, tak potom neskôr nebude až taký veľký problém, či v štáte, alebo v cirkvi. Tak mať neúctu voči rodičom, mať taký možno hrubý postoj, nepostarať sa, nerešpektovať práve aj našich rodičov je hriechom. Nezabiješ. Boh nás upozorňuje, aby sme sa nedali nejako vtiahnuť do kultúry smrti, ktorá možno všetko prepočítava iba na peniaze, na hodnotu, ktorá sa dá nejako zrátať, skalkulovať. A to všetko, čo neprináša zisk, tak ako by tu nemalo miesto. Mnohokrát sa siaha na život nenarodených či prestarlých ľudí, lebo nedokážu produkovať, zarobiť. Ale právo rozhodovať o živote alebo smrti človeka patrí jedine Bohu a nikomu inému. A tak stávať sa práve na úroveň Boha je hriechom. Nezosmilníš. Boh si používa aj celú oblasť čistoty, ktorú napáda, zneužíva, aby si možno ľudí zväzoval, spútaval,
a vnímame, koľko otrokov tela či žiadostivosti je okolo nás. A tá každá nečistota či myšlienkach, slovách, skutkoch je hriechom. Nepokradneš. Boh si stále váži a požehnáva majetok, ktorý je čestne nadobudnutý, získaný. Ale nakradnutý, nazbíjaný majetok, nech je akýkoľvek veľký, stáva sa nešťastím, prekliatím. A tak človek aj tu si potrebuje dávať pozor, po čo vlastne túži, ako získava to, čo potrebuje pre život, aby ale tu mal svoje hranice, práve prikázaní, ktoré nás chránia, nezísť z Božej cesty. A tak túžiť po peniazoch, po majetku, za akúkoľvek cenu, aj na úrovni svedomia či proti nemu, je hriechom. Nepreriekneš krivého svedectva proti svojmu blížnemu. Človek si aj tu uvedomuje, a možno s vlastnými slováci, že slovom môžeme urobiť veľa dobrého, aj veľa ublížiť. Každé ohováranie, kedy rozprávame zbytočne o chybách iných, možno len sami, aby sme lepšie nejako vyzneli pred ostatnými, je hriechom. Či dokonca osočovanie, kedy si aj vymýšľame nepravdy na iných, sú hriechom. Mladší syn, ktorý sám vedel, ako dopadol, kde sa vlastne nachádza, ale cíti, že tam, kde si má svoj domov, má svojho otca, ktorý ho snáď čaká. A tak aj pre nás čas misií môže byť časom takého spoznania, kde sa vlastne nachádzame, kde sme, ale predovšetkým vnímať, že máme svoj domov. Stále sa máme kam vrátiť. Možno máme aj svoje výčitky, svoje nedostatky, svoje zlyhania. Bude čas aj vo sviatosti zmierenia opäť prísť domov a vyznať svoje hriechy. Vrátiť sa k Otcovi, ktorý nás čaká, ktorý nás pozýva, aby sme boli v plnosti Jeho blízkosti, Jeho prítomnosti, aj cez Ducha Svätého, ktorý pretvára Máriu a pozýva k Otcovi vždy a stále. Amen.